detská imunoalergologická ambulancia fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline poskytuje modernú liečbu alergií. Je ňou alergénová imunoterapia. Je to kauzálna liečba alergie, ktorá lieči aj samotnú príčinu. Detská imunoalergologická ambulancia zabezpečuje starostlivosť pre vyše 200 detských pacientov, z ktorých viac ako polovica trpí rôznymi druhmi alergií. No žiaľ, jedinou možnosťou tzv. Kauzálnej liečby je práve alergénová imunoterapia. Je to moderná liečba a je to vlastne jediný druh liečby, ktorou vieme pacientovi pomôcť a vyliečiť ho z alergie. Volá sa to alergénová imunoterapia pre pacientov, tak ľahšie povedané, zvykacia liečba. Ide o to, že v postupne zvyšujúcej koncentrácii pacientom podávame to, na čo sú alergickí. U tohto pacienta to je teda jed včely. A výsledok je, že jeho organizmus si na tento jed zvykne a nereaguje. To znamená, keď je pacient potom následne po tejto liečbe poštípaný včelou, tak tá reakcia je buď žiadna, alebo len veľmi mierna, takže ho to chráni. Samotný nápad liečiť práve týmto spôsobom pacientov vznikol pred viac ako 100 rokmi v Anglicku a za tento čas pokročil a má za sebou veľmi dobré výsledky. No táto liečba nie je určená každému pacientovi. Táto liečba je určená pre pacientov, ktorí prekonali ťažkú reakciu systémovú, to znamená celotelovú. Ľudia poznajú pod názvom anafylaktická reakcia, takže nie je určená úplne pre každého. Ľahké formy alergie na včelí jed sa takto neliečia. Čo majú urobiť? Majú ísť za svojim imunoalergologom, pretože je to v rukách vyslovene imunoalergologov. A pokiaľ má pacient od 5 rokov vyššie, tak môže byť na túto liečbu nastavený. Na detskom oddelení už mali niekoľko prípadov, kedy u malého pacienta po bodnutí bodavého hmyzu vznikol život ohrozujúci anafylaktický šok. Vtedy je dôležitá prvá pomoc a následne viac ako 24-hodinové sledovanie pacienta. Ak sa rozprávame o závažnej systémovej reakcii, anafylaktickej reakcii nazývanej, alebo niekedy dokonca až anafylaktickému šoku, tak je to naozaj život ohrozujúci stav a to dieťa v priemere v úvode určite prvých 24 hodín po podaní, ale tá je väčšinou podaná tá prvá pomoc a liečba už v sanitke a potom to dieťa je monitorované na jednotke intenzívnej starostlivosti až do ústupu celkovitých príznakov a stabilizácie stavu. Liečba pomocou imunoterapie tak následne spočíva v postupnom zvyšovaní dávok samotného alergénu. Takto podporená imunita by mala vydržať približne 5 rokov. Keď sa dostaneme na tú najvrchnejšiu dávku zvykacej liečby. Totiž to teraz pacient dostáva úplne minimálne dávky včelieho jedu a táto koncentrácia stúpa s každým podaním a na konci tá koncentrácia je 100 000 jednotiek toho jedu. Na začiatku bola len 20 jednotiek. Je to, že mnohonásobne táto koncentrácia stúpa a keď sa dostaneme už na túto plnú dávku, tak pacient by už mal byť chránený pred ťažkými reakciami po poštípaní včelou. Písanie klasických listov už deťom v dnešnej premodernizovanej dobe ako si nejde. Aj preto sa Slovenská pošta rozhodla zapojiť do medzinárodnej súťaže, kde môžu deti súťažiť o najkrajší list. Jedinou podmienkou je, aby ho napísali úplne celý písaným písmom. Presne tak, ako sa to učia v škole. Aj tento rok môžu deti od 9 do 15 rokov súťažiť o najkrajší list. Úlohou účastníkov súťaže je napísať klasický list na tému Predstav si, že si superhrdina a tvojou úlohou je urobiť všetky cesty bezpečnejšími pre deti. S dodatkom napíš niekomu list, v ktorom vysvetlíš, aké superschopnosti by si potreboval na dosiahnutie tohto cieľa. Rozsah listu je maximálne 800 slov, musí byť písaný rukou a obsahovať formálne znaky listu. To je hlavička, v ktorej bude úplná adresa písateľa, dátum, kedy bol list písaný, oslovenie, hlavná časť, zdvorilostné zakončenie, PS, ktoré je nepovinné a tiež podpis. Súčasťou listu musí byť uvedený vek písateľa, ale aj názov školy, ktorú navštevuje. Na poslanie samotného listu majú deti už len niekoľko týždňov, no a o víťazovi rozhodne odborná komisia. Deti môžu svoje listy posielať do 14. apríla 2023 na adresu Slovenskej pošty. Slovenská pošta sa prostredníctvom tejto súťaže hlási k iniciatíve Svetovej poštovej únie zlepšovať čitateľskú gramotnosť a jazykové schopnosti u detí a mládeže, ako aj rozvíjať ich talent písania s dôrazom na kreativitu a vyjadrenie emócie. A
Aj tento rok sa mladé herecké talenty stretli na doskách Bábkového divadla v regionálnej postupovej súťaži Divadelná Žilina. Tak Divadelná Žilina je regionálne kolo dvoch postupových súťaží. Tá prvá je Zlatá priadka, čo je teda súťaž v detskej dramatickej tvorivosti a súťažia tam kolektívy do 15 rokov. Druhá prehliadka je FEDIM, kde súťažia kolektívy v divadle mladých od 15 do 26 rokov. V tomto ročníku máme 11 súťažných kolektívoch v oboch prehliadkách. A čo sa týka celkovej prehliadky, tak úroveň je taká klasická ako na regióne. Máme tu niečo, čo vystrelí a je to super. Potom máme nejaký taký priemer a potom tu máme nejaké novozačínajúce súbory, ktoré proste ešte sa učia a pre nich je práve prínosný ten rozborový seminár, ktorý býva po predstaveniach, kde my ako porodcovia im radíme, čo môžu zlepšiť, či už na tej inscenácii, s ktorou tu boli, alebo do budúcna pri príprave ďalších inscenácií. V rámci tohto ročníka môžem povedať, že konečne možno po tom koronovom období máme vyššiu účasť, pretože po tej korone naozaj tých kolektívov bolo maličko a museli sa zosúladiť a opäť nabrať nových členov. Prvé miesto a priamy postup do krajského kola v súťaži Zlatá priadka napokon získal kolektív Vaša banda s víťaznou inscenáciou Iný. V kategórii mladých nad 15 rokov udelila odborná porota hlavnú cenu a postup do krajského kola v Martine dramatickému zoskupeniu Teatro in vitro za inscenáciu Psoriáza forte. Taký názor laika alebo predstava o detských predstaveniach je, že sa hrajú len rozprávky, také ľúbivé témy, však sú to deti, nemajú žiadne problémy, tak prečo by mali hrať nejaké ťažké veci? A práve je to opačne. Máme samozrejme aj rozprávky, ale u tých detiek a u tých mladých je zaujímavé to, že siahajú po témach, ktoré sú často tabuizované, že hovoria o šikane, o sexuálnom násilí, o tom, ako dnešná doba na nich vplýva, ako na tínedžerov, ako sa nevedia popasovať možno s vplyvom sociálnych sietí a tej rastúcej technologizácie, ktorá okolo nás je. Toto je vítané aj z nášho pohľadu porodcov, aj organizátorov a zároveň ja sa z toho veľmi teším, že tie decká nehrajú o niečom, čo mu nerozumejú, ale práve prinesú nejakú tému a dajú svoj zástoj a apel na spoločnosť, že aha, tu sme a my to takto vnímame a vidíme a nie sme hlúpi, lebo sme malí. Takže toto je skvelé, že idú cez seba. 8. marec patrí už tradične Medzinárodnému dňu žien a poprvýkrát sa tento sviatok oslavoval v roku 1911. Dodnes si ním symbolicky pripomíname boj žien za rovnoprávnosť. My sme sa pozreli na to, aké zaujímavé informácie o ženách na Slovensku a hlavne v Žilinskom kraji zistil Štatistický úrad Slovenskej republiky počas čítania obyvateľstva v roku 2021. Podľa výsledkov SODB 2021 žien na našom území 2 783 894 žien, čo predstavuje 51,1% zo všetkých obyvateľov Slovenska. Oproti SODB 2011 sa počet žien na území Slovenskej republiky zvýšil o 14 630. Výsledky sčítania odhalili, že práve v Žilinskom kraji žije najviac žien v produktívnom veku z celého Slovenska. Priemerný vek žien v kraji je 42 rokov a z celkového počtu tu má ukončené vysokoškolské vzdelanie 20% žien. Ženy v Žilinskom kraji sú vo väčšine vydaté alebo v stave manžel. V rodinnom stave ženatý vydatá je tu 143 948 žien, čo predstavuje 41% zo všetkých žien v kraji. V Žilinskom kraji žije 53 471 žien v predproduktívnom veku a 67 381 žien v poproduktívnom veku. To znamená, že tu máme cez 19% žien v seniorskom veku. V produktívnom veku žije v Žilinskom kraji 230 034 žien, čo predstavuje 65,6%, čo je najvyšší podiel zo všetkých krajov Slovenska práve žien v produktívnom veku. Ďalšie podrobné informácie o výsledkoch sčítania obyvateľov domov a bytov vo vašom kraji, meste či obci získate na stránke sčítanie.sk. Pre televíziu RAJ, Kristýna Husáková. Rozhodujúci zápas kvalifikácie o postup do play-off sa hral v Považskej Bystrici. Panteri viedli po dvoch tretinách po góloch Ligasa a dropu 2-1. Hráči v Žiaru nad Hronom však v tretej tretine zapli a po góloch Fekiača, Demitersa, Šipulu a Gašpara zvíťazili 5-2. Do play-off tak postupujú Indiáni. Ťažko sa mi opisuje tento zápas. Strašne ma mrzí, že sme to nezvládli už len kvôli našim fanúšikom.
Dostali sme sem tretí gól v oslabení, ten nás položil, už sme to nedokázali otočiť. Akokoľvek sme sa snažili, tie puky sa k nám neodrážali a je mi to strašne ľúto. Dôležitá situácia stretnutí sa odohrala v 52. minúte. Hosťujúci brankár Petrík posunul bránu, čo signalizoval aj hlavnému arbitrovi. Ten však na jeho gestikuláciu nereagoval a nechal hru pokračovať. Do posunutej brány skóroval Lušňák a hlavní arbitri najskôr gól uznali. Potom však svoj verdikt zobrali späť a vyrovnávajúci gól Panterov po správnosti neuznali. Nechcem sa k tomu vraciať, je to na posúdení rozhodcov. Ja nemám k tomu čo povedať. Boli dve takéto situácie, každý to musí posúdiť sám. Bohužiaľ, dva góly neboli uznané, musíme sa s tým zmieriť a pre nás sezóna končí. Ďalej tak postupuje Žiar, ktorý vyzve štvrťfinále play-off Dubnicu nad Váhom vedenú Dušanom Gregorom. Pre Považanov sezóna končí, v ktorej mali naviac. Tak Žiar hrá pekný hokej, dodržujú taktiku, majú tam šikovných hráčov, majú tvrdú hru, takže verím, že sa nestratia v play-off. Takisto my sme podali dobré výkony. Bohužiaľ, jeden musí prehrať a tento rok sme to my. Bánovej v jarnej časti pomôže kanonier Hundák. Ten v mužstve pôsobil v sezóne 2020-2021, kedy vytvoril s Petrom Jasenovským efektívny útočný dvojzáprah, nastrieľal 16 presných zásahov a stal sa najlepším strelcom súťaže ešte vtedajšej 3. ligy Stred. Teraz prichádza z druholigovej Považskej Bystrice. V Považskej Bystrice som skončil a chcel som zase začať hrávať a tu v Bánovej sa mi predtým darilo, dával som goly, tak naspäť som sa sem vrátil a verím, že pomôžem mužstvu. Hundák si po pôsobení v Bánovej vyskúšal Púchov a následne spomínanú Považskú Bystricu. Skúsenosti z druhej ligy to sú cenné. Tak určite skúsenosti, je to tam rýchlejšie, kvalitnejší hráči samozrejme, ale to sú aj tu v tretej lige dobrí, takže skúsenosti hlavne. Bánovej nenašiel cudzie prostredie, veď v mužstve ostalo veľa hráčov ešte z Hundákovho predchádzajúceho pôsobenia. Tak myslím, že tá kostra tu ostala, pár hráčov sa zmenilo, ale poznal som skoro všetkých. Spomínanú spoluprácu s Jasenovským sme mohli vidieť už v úvodnom jarnom dueli proti Šali. Obaja kanonieri sa však strelecky vytrápili. Hundák verí, že to bude klapať. Teším sa, verím, že v ďalšom zápase v Martine to už ukážeme.